Ahojte, decka, čaute, dospeláci. Moje meno je Alena Duránová a som herečkou štátneho divadla Košice. A veľmi rada sa zapojím do výzvy, prečítam ti rozprávku z Martinus. Keďže je situácia taká, aká je, tak rozprávky nám určite všetkým zdvihnú náladu a urobia príjemné chvíle. Ja som si pre vás pripravila dve rozprávky z knižky, ktorú napísal Emin otec, volá sa Michal Náhlík a nakreslil, napísal túto knižku špeciálne pre našu dceru Emku. To je ona. Volá sa Slon v mravenisku a iné rozprávky. Vyzerá takto. Tak ideme na to. Prvá rozprávka sa volá Holub superhrdina. Sova Hortenzia, Hortenzia s veľkým H, pretože to je jej meno. A keby to bola Hortenzia s H malým, tak by to už meno nebolo, ale bol by to názov kvetu. Takže Hortenzia bola najmúdrejším stvorením, aké som kedy stretol. A ja som teda stretol veľa stvorení, ale ani jedno stvorenie nebolo také múdre, ako Hortenzia s veľkým H. A táto sova Hortenzia sa včera presne o 11. hodine do obeda zobudila a hoci by sa zdalo, že sa zobudila neskoro a že je poriadnou spachtoškou, pravda je taká, že sa zobudila veľmi skoro, lebo sova je nočným vtákom. To znamená, že celý deň spí a pracuje v noci. Keď už sa teda Hortenzia zobudila, zistila, že to je preto, lebo pred jej bytom v dutine starého stromu stojí malý holub Baltazár a z plných síl kričí: Niekto tu potrebuje moju pomoc! Rozospatá a nazlostená sova Hortenzia, nečudujte sa, keby vás niekto zobudil uprostred noci, tiež by ste boli rozospatí a nazlostení, sa vyklonila z okna svojho útulného bytu a spýtala sa Baltazára, prečo kričí. Prečo kričí pod jej oknami, prečo ju budí a prečo vlastne nie je v škole. Malý holub Baltazár sove Hortenzii vysvetlil, že nemal v úmysle prerušiť jej pokojný spánok. On len chcel niekomu pomôcť, niekoho zachrániť, jednoducho ponúknuť svoje superschopnosti, pretože on je superhrdina. A do školy ísť nemôže, pretože nemá čas na také zbytočnosti, lebo musí zachraňovať. No a práve v tej chvíli uvidel, ako sa v nedalekom jazere začalo niečo metať pod hladinou. A tak vykríkol, že už letí na pomoc. A naozaj letel. A letel rýchlo. A ak namietate, že holuby vždy lietajú rýchlo, máte pravdu. Ale takto rýchlo ste holuba letieť ešte nevideli. No a keď bol tesne nad hladinou, zistil, že to niečo, čo sa metá pod hladinou, je nejaká ryba. O aký konkrétny druh sa jedná, nevedel, pretože holuby sa s rybami príliš nekamarátia. Takže napríklad Baltazár videl dnes rybu prvýkrát v živote. A tak si povedal, že nedopustí, aby sa ryba v jazere utopila. Pazúrikmi na svojich nožičkách sa jemne zaril do metajúcej sa ryby a vytiahol ju na breh jazera. Holub Baltazár, naaranžovaný v hrdinskej póze, čakal na brehu dotieravé blesky z fotoaparátov senzácie chtivých novinárov. Čo ale nečakal, bolo to, že zachránená ryba sa bude na brehu metať ešte viac ako v jazere. A k tomu hystericky kričať. Pomoc! Pomoc! To asi z toho šoku, pomyslel si Baltazár. A začal rybu upokojovať, že už je všetko v poriadku. Že už nie je vo vode. A že nech sa teší, lebo vďaka superhrdinovi, teda vďaka nemu, sa neutopila. Ale ryba sa upokojiť odmietala a metala sa ešte viac a ešte viac kričala. Priam až nariekala. A to tak silno, že sova Hortenzia, ktorá sa pokúšala zaspať, vyštartovala k oknu svojho útulného bytu v dutine starého stromu a vyštartovala s úmyslom, že holubovi Baltazárovi musí dôslednejšie vysvetliť, že kričať pod oknami je veľmi nevychované. Ale v momente, keď pribehla k oknu, takmer skamenila a pochopila, že Baltazárovi musí vysvetliť niečo úplne iné. Pozri sa, Hortenzia! Táto ryba sa topila v jazere! A ja som ju zachránil! Chvastal sa holub Baltazár hneď ako zazrel v okne rozospatú sovu.
Počúvaj ma, ty superhrdina. Tá ryba sa v rieke netopila. Tá ryba v rieke plávala. Ryby totiž žijú vo vode. A keby si chodil do školy, tak by si to iste vedel. Holub Baltazár od hanby celý očervenil. Hneď na to celý zmodrel od strachu a o malú chvíľu bol už celý zelený, lebo mu prišlo zle. A prišlo mu tak zle, že skoro omdlel. Ale naozaj iba skoro. Lebo keby omdlel, nemohol by sa ospravedlniť rybe. A on sa rybe ospravedlniť chcel, lebo on je superhrdina. A superhrdina vie, čo sa sluší a patrí. A tak sa rybe z posledných síl aj ospravedlnil. A samozrejme ju aj vrátil naspäť do jazera. A potom z nervového vyčerpania naozaj omdlel. Na druhý deň ráno, ani do obeda, ani na obed, holub Baltazár sovu Hortenziu nezobudil. A nezobudil ju preto, lebo si skoro ráno zobral aktovku a tak ako ostatní malí holúbkovia, šiel do školy. To bola prvá rozprávka. Takže vidíte, do školy sa chodiť oplatí. A teraz vám prečítam druhú rozprávku. A tá sa volá Dlhonohá Ema. Najdlhšie nohy na svete majú modelky. Zakrákal havran Krišpín havranovi Osvaldovi, s ktorým sa jeden večer neplánovane stretol na lampe v mestskom parku. Presne na tej lampe, kde sa neplánovane vždy stretnú a krákajú len tak o živote. A teraz krákali o najdlhších nohách. A keďže havran Osvald nevedel, kto alebo čo je modelka, tak mu to havran Krišpín vykrákal. A vykrákal mu to tak, že modelka je povolanie pre slečny, ktoré sa prechádzajú tam a späť a pritom sa usmievajú alebo tvária veľmi dôležito, alebo sa netvária vôbec a prechádzajú sa ako námesačné. Ale nech sa tvária akokoľvek, musia mať dlhé nohy, lebo modelky majú najdlhšie nohy na svete. Nechcem ťa sklamať, kamoš, povedal havran Osvald, ale najdlhšie nohy na svete má dlhonohá Ema. A dlhonohá Ema modelka nie je. To ti môžem aj odprisahať, lebo dlhonohú Emu poznám. Fakt. A tak Osvald začal krákať neuveriteľný príbeh malej Emy, ktorý je síce neuveriteľný, ale naozaj sa stal. Teda aspoň havran Osvald to tvrdí a Osvaldovi všetci veria. Lebo Osvald kráka vždy pravdu. A či ju naozaj vždy kráka, ja neviem. Ale Osvald kráka, že je to pravda. A keďže Osvaldovi všetci veria, verím mu aj ja. Takže verím aj tomu, že sa tento neuveriteľný príbeh naozaj stal. Malá Ema bývala za mestským parkom. Takže vždy, keď išla z domu do školy a zo školy domov, musela ísť cez park. Presne cez ten park, kde sa neplánovane stretávali Osvald s Krišpínom. A v tomto parku rástla hruška. A keď hovorím, že hruška, nemyslím, že hruška na zjedenie, ale myslím, že hruška strom. No ale ak ste si vymysleli, že hruška na zjedenie, máte vlastne pravdu aj vy, lebo na tom strome rástli skutočné hrušky na zjedenie. Raz, keď išla Ema zo školy, uvidela na hruške hrušku. A hoci to znie ako nezmysel, ten, kto čítal riadky vyššie, vie, že to nezmysel nie je. A tá hruška na hruške bola iba jedna jediná. A Ema mala na ňu strašnú chuť. Takú strašne veľkú, že si na chvíľu predstavila, že má krídla. A snažila sa vyletieť až do koruny stromu, aby tú hrušku otrhala. Ale ľudia krídla nemajú, to predsa vie každý. A tak tam Ema len tak behala a skákala, až kým unavená nepadla na zem ako jesenné lístie. A keď tak ako to jesenné lístie ležala na zemi, dostala nápad, že by si mohla vybrať z aktovky učebnice a na tie učebnice sa postaviť. A to už by na tú hrušku dočiahla. Ale Ema na tú hrušku nedočiahla. A tak sa začala naťahovať. A naťahovala sa tak silno, že sa jej natiahli nohy, ktoré boli zrazu dlhšie ako nohy, ktoré má jej mamina. A jej mamina má vraj najdlhšie nohy v paneláku.
To tvrdí predseda domového výboru. A ešte tvrdí, že je to kočka. Čo sa Osvaldovi nezdá, lebo ju v živote nepočul mňaukať. Ale naspäť Geme, ktorá od toho naťahovania mala nohy dlhšie ako celá hruška, teda hruška strom. Od toho naťahovania mala nohy dlhšie ako celý panelák, v ktorom Ema bývala. A tak sa Ema už nemusela naťahovať. Práve naopak. Teraz sa musela zohnúť, aby si hrušku, po ktorej tak neuveriteľne túžila, mohla otrhnúť. A tak si ju aj otrhla. A hneď ako ju otrhla, tak ju zjedla a išla domov. Lenže cesta domov, ktorá jej vždy trvala niekoľko minút, jej teraz trvala iba sekundu. A sekunda, tá trvá asi ako keď zakrákate. Krá! A už to je. Takže bola pri svojom dome naozaj veľmi rýchlo. Ale to bolo úplne jedno, ako rýchlo tam bola. Pretože sa nevedela dostať dnu do paneláka. A dostať sa tam nevedela preto, lebo mala nohy dlhšie ako panelák. Ale o tom Osvald už krákal, ak si pamätáte. A tak Ema zamávala celej svojej rodine, ktorá bývala na piatom poschodí paneláka. Urobila krok a už bola pri zoologickej záhrade, kde žirafa Klotilda, ktorá bola pyšná na to, že je najvyšším tvorom široko ďaleko, od závisti skoro skolabovala. Skolabovala skoro aj pani Brusničková, ktorá bola práve na prechádzke so svojou dcérou slečnou Brusničkovou. O tom, že skolabovala celá Emina rodina, ktorá len nemo všetko sledovala z kuchynského okna, je zbytočné krákať. Pretože dôležitejšie je krákať o tom, že Ema stále chodí po svete a čaká, kedy sa jej konečne zmenšia nohy, aby už zase mohla chodiť do školy. A do tej školy by zase chodila cez park, ale už by sa nikdy nenačahovala po hruške, lebo teraz už vie, že nemusí mať všetko, čo uvidí. Havran Osvald dokrákal, mávol Krišpínovi na pozdrav a odletel. Tak, a ja vám prajem krásnu dobrú noc, sladké sny. Držte sa, opatrujte sa, buďte hlavne zdraví a nech to čím skôr prejde, aby sme sa mohli stretávať v divadle. Ahojte.